mi možno bude chvíľočku trvať, když sa rozehrám. Som to pár týždňov nehral túto hru. Kde si? Mám legendary česku, počkaj. Nie, mne tu voľa dobehá a nevidím ho. A nesiem ísť moc do budovy, aby som sa tam nezamotal. No, o tomto som hovoril. Musím sa rozehrať. Let's go, baby! I'm back. Ještě se nedostávat, já si nevím, kdy. Jedeš! No, už ho poté jete čet. Pravděpodobně myslím, že to končíme. Prečo? No, jsem zabral. A ty? Hej, radi dám. Dobre, deli. Jediné, čo nájdem, idem na strechu, aj to nájdem oné. Volá akú divnú pičo, ktorá ani neviem na čo je, nedovolám si to. Mŕtvy. Nie, ty kokos, to mám málo. Kde si? Dole? No, skoro. Fajn. Tu som tu. Výborné. Chvíle. Au. To robá. Jdem dole. Neschovávaj sa tam! Dole. Okay. Vláky Lego pana tu po mne skrýva. Pomôžem si s ním. Dole. Výborné. Díky. A to som ho dal len z jednu onú pištolu. Tu ešte jeden. Kámo, tak všetko z neho čo palo, aj tu mám jeden banán, dva banány a jeden kokos. Nesteš kokos? Kokos. Čekaj, najprv zabijem tohto typka. Počkej, ja sa naozaj zežerem to. Okej. Kempy tu niekde. No čo je, kde sú ostatní? 42 ľudí by tu malo byť. A mrtvý. Nie! Jebo. Gokut Rufy. Vlaky Gokut Rufy ma eliminoval. Pôjde, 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 klídek, klídek. Klídek, kámo, klídek. Jeden dole. Daj mi kver. Tuto bambitku som zrovna nechcel, ale tak... Nevadí, zejde sa, bambitka. Ja už som si zlomil nohy. Pekne. Tebe neseká ten mod? Nie. Ja mám dosť... Ja mám nový počítač, takže... Ne? Bolo mi sa to voľa ako... Dole? Dole. Celý tým. Pekne, hore. Potrebujem medkit.
Kde je? Za chvíľu zemňa páne metky, to je keď ma dorazí. Bacha, za tebu. Nehovorím. Tak to máš jak fajnovo. Čakaj, ty brokovnica, no, tak to som zebral hneď šedú. A však víš, kde nájdeš video na mojom kanáli, takže... Hej, čaká sledujem ťa. TikTok, YouTube, všade. Jep, to je fanúšik, jebem ti. Však aj z toho istého mesta, proste, to musí byť. Ty si z Nitry? No však. Ale prdel, prdel si robíš. Porádne hraj, prosím ťa. Prdel si robíš. Musíš vypravať, vieš, po nitránsky. Neviem, a tedy? Nerozumí, Bratislava nitrančanovi nerozumí. To si tak. Sorry, Bratislavčani, čo pozeráte. Ale je to tak. A nemám horšieho, keď ti volá do poby na miesto nitrančan, nitran. Bacha, padaj od volákal. Videl som ich tu. Tu ze, tu. Iba jeden, čo máme? Tohle? Treba vyriešiť. Keď je tu jeden, bude tu aj druhý. Bacha! Z boku. Šani. Okej, dole. Tu je čestka. Ťačka. Pozor, potom pozor na onu, na zónu. Hej. Také. Hej, dva týmy. Zabil! Ja sa rýchlo respawnem a idem. Kámo, nič nabité, môže toto byť? To vydrží 2 sekundy. Dobre. To čo postavím, hej? Jak ma dal dole? Aspoň ma ono mohol dokončiť, kámo, tu sú dva týmy. Respawne sa, štyrkou tuším, čo tým. No to je najväčšie, za chvíľu som naspal. O, nie, zvona. Ja tam ťa sínem ešte. Koľko ti zostali? A dobre, nezostali sami dvaja, lebo keď zostanem dvaja, tak... ...tvoj musieť jeden z nás doraziť potom. Plávaj. Ale však plávaj. Netrafí ma. Mám ťa. Idem k tebe, idem k tebe a tu sú dvaja. Kámo, ja som jaký slepý! O, to som troška ako keby... Mám taký pocit do kakao. Nevadí. Nevadí. Ale spavili sme sa obidvaja, jak vidím. Hej. Tak to potom fixli. Lebo vieš, za každým jeden musel zostať na živu. Tak ale odkál! Čiže vôbec nevidím. No, super. Bender, aby si srdzavil. Thank you.
čestka. Daj mi broku, alebo volo čo podobne. Aaaa, samopal, super, ten som nestiel, nevadí. Chlapci sú za zónou, ale tak... Hádam to volá čo dá. To strieľaš po ňom tý z vrchu? Hej, hej, tam sú typci. 110. Wow, dostal. Nie? No. Jo, ho, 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 po, to je čo majú? Pozri na to. Nemáš nejaké healy? Počkaj, oni shield keď chceš. A ja mám už počkaj, či to štuplo si mám. Mám aj ja štuplo. Ja idem na most, na nejaký mesto. Počkaj, tak ja si zoberiem lepšie kvér, lebo sa to čo mám stojí za... ...figu. Okay, bacha, tu je ten oný. Hrdzavý. Á, malo ma, pekne. Nážer sa medicíny, tu máš. Nehyb sa, nehyb sa, nehyb sa. Ku, ku, ku. Čo ti? Kámo, tak toto má... Áááá. Fuj, a má ten hnusný skin, ktorý sa mi neľúbi. Ja mám ten quest, musím ho pozrieť. Ó, fasa. Silver! Jaj.